11.2. ráno urobíme si taký test. Beky! Beky! Poď sem! Ňa, poď sem! Haló, Beky! Tá ešte chrápe. Ona chrápe. Ale nie, nechrápe. Čau, pes. Čau. Ty si rýchla. Čau. No. Kamže kam? Tam máš jablčka od rána? Od večera? No. No, ako ťa máme? Ako ťa máme? Čo, ako ťa máš? Zvierka, vieme chodiť? Vieme chodiť krásne, aj dnu, aj von. No bež. Čau. Bežkaj. Nemôžem ťa pohľadkať, tam to tu nie. No. No. Vycikaj sa, vykakaj sa. Toto sa mi ľúbi. Jak sa naťahuješ. Haf. Zbudil som ťa? Beky. Bola si zbudená? Áno, bola si zbudená. A ja pôjdem nakupovať. Ale vidíš. Ňaf. Vycikaj sa. Poď sa vycikať. Ňaf. Ňau. Čau. Ňaf. Kuk. Nie, nepadni. No, urob peknú fotku. Video. Ňov. A to tu hore, čo vidíte, tak to Alexko tam zastrihol chudiatkovi. No, že áno. To nebudeš olizovať. Ňovo. Dobre, idem do obchodu. Aj tebe. Chceš niečo špeciálne objednať? Ňovo.